zo štátneho ústavu pre kontrolu liečiv nám prišli porozprávať o práci posudzovateľa v liekovej agentúre pani doktorka Klimasová a pani doktorka Mihalcová. Nech sa páči. Ďakujem. Ja som Jana Klimasová, pracujem na štátnom ústave pre kontrolu liečiv na území predklinického a klinického posudzovania. No a v rámci tejto mojej prednášky by sme spolu s kolegyňou chceli porozprávať o tom, čo taká práca posudzovateľa obnáša. Na začiatok by som ešte samozrejme chcela poďakovať organizátorom, že aj tento rok zahrnuli ŠUKL medzi prednášateľov a veľmi by som chcela oceniť študentov, ktorí teda aj napriek týmto ťažkým časom a napriek nepriaznému osudu a tomu, že tie kariérne dni boli zrušené na jar, tak napriek tomu sa snažili vyriešiť tento problém a organizujú takúto akciu online. To samozrejme super, tešíme sa z toho. No. Takže na začiatok by som vám chcela povedať niečo o lieku. Určite budete počuť, aj počas vašej praxe, určite si to počuli počas školy, že liek má také tri hlavné vlastnosti. Je to kvalita, účinnosť a bezpečnosť. Ja vám poviem niečo o účinnosti a bezpečnosti a moja kolegyňa, doktorka Mihalcová, vám porozpráva o kvalite. Ešte by som vám chcela samozrejme povedať, že vy sa, keď ste v škole, učíte sa tam o tom, že na farmakológii, že nejaké liečivo a to má nejaké vlastnosti a používa sa nejaké choroby, tak v praxi je veľmi dôležité si uvedomiť, že áno, liečivo má nejaký svoj terapeutický efekt, ale to, ako sa môže daný liek používať, tak ono to nezáleží len od toho samotnej, od tej samotnej charakteristiky toho liečiva, ale záleží to aj od toho, že čo to liečivo preukáže, teda od toho, že ako si ono obhájí, už keď je adjustované do lieku, ako si ono obhájí tú svoju účinnosť, bezpečnosť a kvalitu. No a ako si ho obhajuje? Obhajuje si ho tak, že farmaceutická spoločnosť, ktorá chce dané liečivo priviesť na trh, nám na štátnom ústave pre kontrolu liečiv dodá dokumentáciu, kde sú všetky potrebné dáta, ktoré svedčia o kvalite, účinnosti a bezpečnosti toho lieku. No a túto dokumentáciu je potrebné samozrejme posúdiť, že či je správna, či je kompletná, či tam sú všetky informácie, či všetko, čo firma tvrdí, sa naozaj v tejto dokumentácii je v tejto dokumentácii podložené. No a to robíme práve my, posudzovatelia. Takže ja by som začala s posudzovaním predkliniky a kliniky. Na tomto slajde by som vám chcela predstaviť, čo všetko posudzovanie predkliniky a kliniky obnáša. Mám tam taký trojuholník, je to vlastne trojuholník, ktorý predstavuje dokumentáciu toho. No a sú tam rôzne časti, je tam administratívna časť, potom časť, čo sa týka, ja neviem, prehľadov, dát. No a samozrejme je tam aj časť predkliniky a časť kliniky. Čo sa týka predklinických dát, tak tam musí firma dodať základné farmakodynamické a farmakokinetické vlastnosti lieku. Musí tam dodať alebo podporiť nejakým spôsobom, nejakým experimentálnym mechanizmom účinku, interakčný potenciál a veľmi dôležitá časť je toxikológia lieku. Hej. Tam nám firma dodáva všetky informácie ohľadom toxicity daného lieku, akútnu toxicitu, chronickú toxicitu, potom toxicitu povedzme, pri ženách, ktorá môže ovplyvniť ženy, čo sú tehotné, karcinogenitu lieku pri nejakých mastiach a podobne lokálnu toxicitu. Takže v tejto časti dokumentácie vy získate taký základný prehľad o tom, že ako dané liečivo funguje a že ako je bezpečné. Predklinické dáta určite viete, že sa robia na bunkových kultúrach alebo na zvieratách. No a sú to tie prvé dáta, ktoré keď nám idú pozitívne, tak môžeme prejsť ku klinickým dátam, respektíve môžeme dať daný liek človeku. Čo sa týka tých klinických dát, tak samozrejme, keď už niečo preukážete u zvierat a chcete liek použiť u ľudí, tak musíte rovnako farmakodynamiku a farmakokinetiku preukázať aj u ľudí. No a potom tam musíte preukázať účinnosť a bezpečnosť daného lieku, či daný liek účinkuje na tú vašu indikáciu a že či je bezpečný, či má pozitívny pomer rizika a benefitu. No a toto všetko sa robí klinickými skúšaniami a toto všetko sú klinické dáta, ktoré nám firma musí predložiť a my ich potom musíme posúdiť. Tým pádom, pokiaľ máte radi toxikológiu, pokiaľ máte radi kliniku, pokiaľ máte radi farmakológiu, možno biochémiu, to je tiež kvázi sa s tým môžete stretnúť pri rôznych posudzovaniach, tak by ste sa uplatnili, respektíve práca predklinického a klinického posudzovateľa by vás bavila.
V našej prednáške, respektíve náš názov našej prednášky je o evidence-based medicine, medicíne založené na dôkazoch v praxi. Veľmi dôležité je povedať to, že tie dáta a tie informácie, ktoré slúžia k tomu, aby sa nejaký liek zaregistroval, tak samozrejme musia to byť dáta, ktoré sú validné, ktoré sú správne a firma musela k ním prísť s takými správnymi cestami. To znamená, musíte sa na nich vedieť spoľahnúť, musia byť presvedčivé. Tu som vám ukázala také základné informácie, ktoré už určite poznáte všetci. Sú to triedenia dát podľa toho, že aký majú dopad alebo ako sú dôležité. Určite ste sa s tým stretli aj počas školy a viac menej tento slide len hovorí o tom, že vy, keď niečo posudzujete, tak musíte vedieť aj kriticky hodnotiť dáta, ktoré vám dodá farmaceutická spoločnosť, lebo ináč sa budete pozerať na randomizovanú klinickú štúdiu a ináč sa budete pozerať napríklad na nejaké ojedinelé skúsenosti alebo kazuistiky, ktoré sa občas vyskytnú v tlači alebo v odbornej literatúre. No potom, vy samozrejme pri tom posudzovaní musíte dbať na to, aby každé jedno slovo, každý jeden fakt a každá jedna informácia, ktorá sa potom objaví v súhrne charakteristických vlastností lieku, aby každá jedno slovo bolo podložené niečím, nejakou štúdiou, nejakou kazuistikou, nejakými randomizovanými trialmi, štúdiami a podobne. No, tu by som vám chcela ukázať, že aké sú nejaké výsledky našej práce. Ak by vás takáto práca zaujímala, mali by ste o ňu záujem. Čo všetko priamo v praxi by ste robili? Hej. Tu nám mám nejaké informácie z minulého roku. Napríklad minulý rok sme riešili výdaj liekov s obsahom diosmínu a hesperidínu. Určite ste si všimli, že v poslednej dobe sa nám objavujú reklamy, hej, buď v televízii alebo v rôznych tlačených printových médiách. Na tieto lieky je to práve kvôli tomu, že počas posledného roku sa menil ich výdaj, hej, z RX na OTC. A viete, že lieky, ktoré sú OTC, tak môžu byť aj reklamované a práve teda kvôli tomu sa s nimi takto stretávame. Takisto sme riešili výdaj s liekmi liekov s obsahom dezloratadínu. To bolo posledné antihistaminikum na liečbu alergii, ktoré myslím, že ešte sme nemali ako OTC liek v žiadnom zbalení, tak minulý rok sme dali niektoré menšie balenia na OTC. Takisto aktuálne v poslednej dobe riešila Európska lieková agentúra, s ktorou my spolupracujeme, liečbu COVID-19 prostredníctvom dexametazónu. No a myslím, že to bolo minulý mesiac, vyšlo usmernenie Európskej liekovej agentúry o tom, že toto liečivo sa môže používať pri ochorení COVID-19 a teda, že znižuje mortalitu. Takisto tam boli upozornenia pri tom, že v akej dávke, pre akých pacientov, čo treba brať do úvahy a podobne. A toto sú napríklad informácie, ktorými sa my teraz v súčasnej pandemickej situácii zaoberáme spolu s spoluprácou s Európskou liekovou agentúrou, ktoré riešime. No a z takých štandardných, ktoré riešime bežne, každodenne, tak je to napríklad pridanie nových bezpečnostných informácií. Je to niečo, čo v prípade, že sa objaví nejaký nový nežiaduci účinok, v prípade, že sa objaví na kontraindikácia, nové upozornenie, treba to nejak pridať do SPCčka. No a pridáva firma, farmaceutická spoločnosť to pridáva prostrednícu nás. Hej. Objavia sa nejaké nové nežiaduce účinky, dá nám o tom informáciu, dodá nám k tomu podklady, my ich posúdime a keď teda uznáme, že táto informácia by mala byť v SPCčku, tak to tam zapracujeme. Takisto pri napríklad registrácii generických liek, tak dochádza k posúdení bioekvalencie. Registráciu generických liek robíme štandardne na štátnom ústave pre kontrolu liečiv a vlastne tam to hlavné ťažisko toho posúdenia stojí na posúdení bioekvalenčnej štúdie. No a za posledný rok sme posúdili viacero takýchto bioekvalenčných štúdií. No. A čo sa týka klinického a predklinického skúšania, tak z mojej strany to bolo všetko a teraz odovzdám slovo kolegyni doktorke Michalcovej, aby vám porozprávala o posudzovaní kvality liekov. Takže dobrý deň všetkým. Dúfam, že vás je značné množstvo na druhej strane, bohužiaľ vás nemôžeme vidieť, ale dúfam teda, že aspoň niekoľkým z vás budeme vidieť a ja predstaviť prácu v štátnom ústave pre kontrolu liečiv. Teda ja som Veronika Mihalcová, som vedúcou posudzovania kvality liekov.
Zasa tento obľúbený slide, obľúbené tri zázračné slova farmaceutické, s ktorými ste sa veľakrát stretli už aj teraz v prezentácii a ešte sa s nimi veľakrát stretnete. Ale mám ich tu znova preto, pretože tieto tri charakteristiky, respektíve atribúty, tvoria taký oporný pilier a základ činnosti štátneho ústavu pre kontrolu liečiv, ale takisto aj každej liekovej agentúry. Čo sa týka posudzovania kvality, v rámci kvality posudzujeme farmaceutické vlastnosti a vlastne tieto sú súčasťou registračnej dokumentácie, ktorú si musí firma pri registrácii lieku pripraviť. A činnosťou posudzovateľa aj posudzovateľov kvality je tieto informácie a tieto dáta, ktoré sú tu prezentované, posúdiť a zhodnotiť, kriticky zhodnotiť tak, aby mohli povedať, či ten daný produkt na to v podstate, či na to má v úvodzovkách, aby sa mohol stať registrovaným liekom. A práve to je ten najväčší rozdiel medzi, povedzme, akýmkoľvek produktom a registrovaným liekom, že v tom registrovanom lieku je deklarovaná a demonstrovaná bezpečnosť, účinnosť a kvalita. Ako taký základ na demonstráciu kvality lieku používame špecifikáciu lieku. Janka ma poprosila, aby som to tu trošku viacej opísala, pretože s týmto pojmom sa možno až tak často počas štúdia nestretávate, respektíve neviem, či vôbec si to nepamätám, či sme sa vlastne s týmto pojmom stretli. Špecifikácia lieku, to je tá tabuľka napravo, je vlastne také základné zhodnotenie, sú to také základné požiadavky, parametre, ktoré musí spĺňať každá šarža vyrobeného lieku, aby mohla byť prepustená na trh a tým pádom nám zaručuje, že vždy tie lieky sú rovnocenné, rovnaké, že nestane sa, že jeden deň, jeden mesiac si kúpite tabletu a bude v nej 38 mg liečiva a potom si v nejakej inej šarži by tam bolo 45 mg, pričom deklarovaná dávka je 40 mg liečiva. Špecifikácia lieku má svoje číslo, to je hore, a vlastne je to také v podstate rodné číslo, ktoré plynule po registrácii zoberie funkciu občianskeho preukazu. V rámci registrácie my teda posudzujeme, tzv. Firma teda v rámci svojho farmaceutického vývoja si zvolí tzv. Quality Target Profile toho lieku, teda základné charakteristiky, ktoré by mal mať, oni vedia prečo, pretože ho majú cielený ten liek pre istý druh pacientov. A takisto kritické kvalitárske v podstate atribúty toho lieku. A na základe toho si potom vzniká špecifikácia lieku. Avšak vychádza takisto aj z predpisov, ktoré máme dané v liekopise pre danú liekovú formu, ale aj z charakteristik toho lieku ako takého, tej liekovej formy, ktorú požadujú a liečiva. Samozrejme, nebudeme nejaké termolabilné liečivo zahrievať pri vysokej teplote a tak ďalej. Čiže toto musí byť všetko zhodnotené v rámci výrobného procesu a následne sa to premieta do tej finálnej špecifikácie lieku. Špecifikácia ako taká má tri, teda je to taká tabulečka, ktorá má tri základné stĺpce. Ten prvý, to sú testovacie parametre, čiže to sú tie charakteristiky, na ktoré sa zameriavame. Ako som povedala, tie vychádzajú predpísané, to máme v liekopise, plus teda závisí to od charakteristík a ďalších požadovaných vlastností daného lieku. Čiže či je to lieková forma s okamžitým alebo s postupným uvoľňovaním, či je to liek nesterilný, sterilný, samozrejme, hneď máme špecifikačný parameter sterilita pri sterilných liekoch a tak ďalej. V tom druhom stĺpci je akceptačné kritérium, čiže tá samotná špecifikácia, limit. Čiže to je tá kalkulácia, do ktorej sa chceme zmestiť a do ktorej sa musíme zmestiť na to, aby ten liek potom vo finále mohol byť prepustený na trh a ľudia ho mohli užívať. No a v tom treťom stĺpci máme metódu. Toto je veľmi dôležité, pretože každá tá metóda, a použijem čarovné ďalšie farmaceutické slovičko, musí byť validovaná, všetko aj výrobné procesy, každá tá súčasť pri výrobe lieku, ale hlavne aj tie analytické procedúry musia byť validované. Znamená, že sú presné, že sú určené a vhodné na to,
čo chceme tou metodou stanoviť, čo chceme namerať. Tieto všetky údaje sa nachádzajú v registračnej dokumentácii ku kvalite lieku. Každá vlastne tá časť má svoje špecifické kapitoly, v ktorom sa týmto jednotlivým častiam venujeme. Ešte tu poviem, že vlastne v rámci tej špecifikácie máme také európske, taký štandard, a to je, že je prepúšťacia a potom je špecifikácia počas skladovania lieku. Teda tá prepúšťacia je taká prísnejšia, aby teda nám zaistila, že počas skladovania lieku bude vyhovovať svoje špecifikácie. Idem ďalej, pretože mi čas plynie. Teda my ako kvalitári posudzujeme z tých častí v tom trojuholníku, ako Janka ukázala, hlavne modul 3 registračnej dokumentácie spolu, takisto aj s tou časťou modulu 2 a v module 1 máme tie administratívne základné všeobecné informácie, tam vlastne hľadáme všetci posudzovatelia. Modul 3 má dve základné časti, takzvané my to voláme S-ko a P-čko. S-ko sa venuje aktívnej látke alebo účinným látkam, ak ich je viacej. Môže to byť, či už sú to chemické najčastejšie u nás, alebo môže to byť látka biologická rastlina. Čiže tu sa venujeme syntéze liečiva, jeho výrobe, jeho čistote, tým analytickým procedúram, jeho stabilite a aké sú možnosti jeho skladovania, ako je deklarovaná tá stabilita, v akom obale tej účinnej látky. A potom tá druhá časť je produkt, teda lieková forma, ten finálny liek, čiže spracovanie účinnej látky do konkrétnej liekovej formy. Tých liekových foriem viete z Galeniky, že máme veľmi veľa a každá má svoje špecifika. Teda tu sú dôležité znalosti z tej galenickej farmácie, ale nemusíte sa báť, samozrejme ani my nevieme všetko. Na to máme liekopis, na to máme guideliny, kadejaké usmernenia a vychádzame z nich. Teda podľa toho posudzujeme potom, či spĺňa tie kritéria, ktoré má spĺňať teraz a musia byť vždy v súlade s aktuálnymi tými vedeckými poznatkami. Na to potom máme aj tzv. Postregistračné zmeny. Teda nie iba posúdime raz v rámci registrácie lieku, tak ako my, aj bezpečnosť, účinnosť a ostatné tie veci, ale aj v rámci postregistračných zmien, teda aj tá špecifikácia lieku s tým číslom sa aj mení. Potom môže sa teda to číselko zmeniť, tak ako sa nám mení, meno, titul alebo bydlisko, tak aj v rámci tej špecifikácie teda môžu nastať zmeny. Ale tie postregistračné zmeny sa môžu týkať aj oveľa, teda aj ďalších častí toho modulu 3. Čiže máme tam základný opis lieku, farmaceutický vývoj, výroba. Toto veľmi úzko súvisí so správnou výrobnou praxou. Musí byť podložená kvalita excipientov, obalového materiálu a stabilita. Vždycky sa stanovuje v danom obale. V rámci toho teda my máme okrem tejto základnej špecifikácie lieku je špecifikácií veľa, je to aj špecifikácia účinnej látky excipientov toho obalového materiálu, takže naozaj tých znalostí je tam veľa. Veľmi rýchlo poviem, mám tu taký vtipný obrázok, ako vyzerá posudzovateľ, mám zatvorky, že posudzovateľka kvality, lebo momentálne máme sami ženy sme tam, a to bude asi aj tým, že veľakrát je taká potrebná detektívna činnosť, čiže také bližšie prepájanie, veľmi dôležité analytické myslenie, tie jednotlivé údaje, informácie, ktoré sa nachádzajú v jednej časti dokumentácie, musia sedieť s časťami, ktoré sa nachádzajú v tej ďalšej časti. Všetko musí do seba zapadať ako také puzzle. Samozrejme, tá chemická časť, to pozadie teda je tam potrebné, hlavne čo sa týka syntézy, liečiva, posudzovania tejto časti, samozrejme, preto sú to farmaceutické informácie. Kavička je tam pretože my teda veľa tých našich vedomostí a skúseností si vymieňame či pri danej, či po obednejšej kavičke, takže je to práca vhodná pre takých milovníkov kavičky. A teda veškerá tá práca je v angličtine a spočíva hlavne z čítania a potom písania posudkov. Takže taký posudzovateľka kvality je vlastne taká Matilda Dálová, čiže je to veľmi bystré dievča a tešíme sa na tých, ktorí teda by sa chceli k nám pridať. Teda, ktoré vedomosti využijeme zo školy, takže sú to samozrejme všetky chémie, na čele s farmaceutickou a analytickou chémiou, hlavne čo sa týka analytických procedúr. Samozrejme, analýza liečiv, pri niektorých farmakognóziách sú to rastlinné lieky,
Samozrejme vždycky liekopis, to je teda naozaj tá Biblia. A galenická farmácia, tá je naozaj asi najširšie využívaná. Posudzujeme aj radiofarmáka v rámci špecifikácia mikrobiologickú čistotu a tak ďalej. A teda prečo, toto je taký náš spoločný slajd, prečo by ste mali prísť pracovať na šoku a prečo by vás to malo motivovať získavať tie všetky vedomosti a znalosti? Pretože u nás naozaj, ak chcete získať európske kontakty, mať spoluprácu na európskej úrovni, využívať jedinečnú agendu, venovať sa jej a mať prístup k informáciám, ktoré nikde nezískate, a väčšinou aj my máme ako prvý teda tie informácie, ktoré sa neskôr dostanú na verejnosť. Ak teda chcete si rozširovať tú svoju základňu vedomostnú, môžete sa zúčastňovať u nás v rôznych školení, či slovenských, zahraničných, teraz si veľa väčšinou online. Máme memorandum s Holandskou liekovou agentúrou, kde naozaj preberajú mnohé konferencie. Teda viete široko naozaj uplatniť poznatky, nie len v rámci kvality, aj účinnosti, bezpečnosti, niekoho by viac zaujala inšpekcia a tak ďalej. Viete byť členom rôznych pracovných skupín a výborov. U nás je teda mladý kolektív. Za všetko môžeme ešte spomenúť ďalšie výhody štátnych zamestnancov, ako je 5 dní dovolenky naviac, pružný pracovný čas a v poslednom, neposlednom teda, ale nakoniec spomeniem aj takú možnosť ovplyvňovať procesy a vplývať na také verejné záujem, verejné zdravie a verejné dobro. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne za obohacujúcu prednášku. Tak dostali sme pár otázok z publika. Asi začnem pochvalou, pretože niekto, budem teda citovať. Ja chcem len pochváliť vynikajúci prístup Šulko pri komunikácii s verejnosťou, napríklad pomocou atraktívnych infografík a otázok. Asi teda apelujú na váš Instagram, ktorý je veľmi aktívny. A prvá otázka sa týka pozície posudzovateľa, ktorá je často spájaná teda s pracovnými cestami, ako ste spomínali. Tak sa viac pýtajú na tie cesty do zahraničia, teda aj do EMI. No, čo sa týka ŠUKLu, tak ako Slovenská lieková agentúra je súčasť siete v rámci Európskej liekovej agentúr. No a áno, je to pravda, naši zamestnanci sú veľakrát členmi rôznych komisií a pracovných skupín. Ono, asi byť členom komisie a pracovnej skupiny nie je práca možno pre úplného začiatočníka, ale tým samozrejme, že sme mladý kolektív, dochádza často k zmenám, tak neznamená to, že mladý človek, ktorý sa k nám dostane, tak nemá šancu sa do takýchto prác zapájať. Je to samozrejme tých skupín je viacero, niektorých máme, niektorých nemáme zastúpenie, ale áno, je to súčasťou našej práce. A nie je to také nedosiahnuteľné možno pre absolventa, ako by sa možno zdalo pre teda v nejakých iných oblastiach po nejakom čase, po nejakom zácviku, a keď budete pracovať vysoko kvalitne a budete si zbierať znalosti a informácie, tak táto možnosť tu samozrejme je. Dobre, druhá otázka je, či musia mať posudzovatelia na ŠUKLi PhD? Nemusia. Aká situácia bola pre vás najväčšou výzvou, asi takou pracovnou? Tak aktuálne by som možno povedať, že tých víziev máme každý deň veľmi veľa, pretože sme sa začlenili do posudzovania aj centralizovaných procedúr, teda vieme, že sú na národnej úrovni DCP, MRP a teda tieto centralizované procedúry, kde teda už sme vo viacerých prevzali úlohu tzv. Raportéra a tých právnych základov a tých možností v rámci procedúr, ako tá registračná dokumentácia môže vyzerať, je rozdiel, či je to nová molekula, či je to už známa molekula a tak ďalej. Takže s tými výzvami sa stretávame asi každý deň. A včera som mala takú telekonferenciu v jednej centralizovanej procedúre, kde teda nemeckí kolegovia mali značne iný názor ako my a naši holandskí kolegovia, tak sme to bohato teda diskutovali. A teda sú to také výzvy, lebo nikdy neviete, čo vás čaká, ale to je to krajšie potom, keď to úspešne zvládnete. No je možno veľmi dôležité si uvedomiť, že my registrujeme lieky nielen pre slovenský trh, ale teda pre iné štáty Európskej únie. A ona je napríklad veľmi, taká maličkosť, ale konkrétny prípad, je veľmi zaujímavé, keď máte nejakú procedúru, kde vypíšete ten hlavný posudok
máte veľa ostatných štátov, ktoré vám potom ten váš posudok posúdia. A je to zaujímavé naozaj, že keď tam máte veľa tých štátov, ktoré majú veľa skúseností, takže vy vlastne tiež ste pod takou kontrolou a môžete si teda overiť vaše schopnosti, potom môžete si overiť vašu schopnosť komunikovať, vašu schopnosť diskutovať a obhájiť si svoj názor. Tak je to také, nechcem povedať príjemný stres, ale je to... Ale príjemný stres. Príjemná výzva. A ďalšia otázka sa týka výzvy v časoch pandémie. Či považujete niečo za také špeciálne v týchto časoch? Čo je výzvou pre šúko? No, čo sa týka pandémie, tak väčšina tých liekov, ktoré sa používajú na liečbu COVID-19, tak sú registrované cez Európsku liekovú agentúru. Samozrejme, viete z médií, že viacero vakcín je v klinickom skúšaní. Tieto vakcíny, keď tie klinické skúšania dokončia, tak budú registrované a posudzované prostredníctvom EMA. My sa budeme teda v rámci našej spolupráce s EMA na tomto posudzovaní podieľať. Takisto aj, ako som spomínala, ten dexametazón. No, je tam, hľadáme tú najlepšiu liečbu pre pacientov v rámci celej Európy. Situácia nás prekvapila, častokrát nemáme dostatok vedomosti, kapacít, ako napríklad teraz v súčasnosti pri tejto úplne novom okorení a napriek tomu sa snažíme prísť čo najlepšími alternatívami pre pacientov. Tak ďakujem veľmi pekne za všetky odpovede aj za prezentáciu. Verím, že študenti si z toho niečo odnesú a možno teda sa aj budú uchádzať o prácu v štátnom ústave pre kontrolu liečiv. A ďakujem teda.